aj keď to nie je úplne Scenic. Týmto smerom si ju zatmavujem smerom dozadu. Vidíte, funguje to po takých segmentoch. Toto je podlaha. Čo sú toto za obrazce? Adam, poď už. Úplne nová Kona. Teraz so zľavou až do 3500 eur. Žite bez obmedzení. Ahojte garážisti, toto je nový Renault Scenic. Aj keď to nie je úplne Scenic, ale samozrejme, že to je Scenic. No, však pozrite sa sami. Na nový Scenic som bol veľmi zvedavý, pretože už stihol získať ocenenie Európske auto roka 2024. Presne rovnaké ocenenie, ktoré získal jeho predchodca v roku 1997, a to je to, čo tieto dva modely spája, pretože tvar karosérie to nie je. Áno, už to nie je MPVčko, je to niečo medzi SUVčkom a hatchbackom. Uvidíme to aj vnútri pri sedení, ale možno, že vyplýva to aj zo svetlej výšky 145 mm, čiže nie je to nejaké prehnané. Ale s pôvodným Scenicom ho spája aj filozofia. To znamená, Renault toto auto kategorizuje ako auto pre život, čiže auto pre rodinu, aj keď v tomto prípade myslí Renault na rodinu menšiu, možno ideálne štvorčlenú, 2 dospelých a 2 deti. Ale zadefinujme si teda rozmerovo tento nový model. Na dĺžku 4470 mm a na rázvore 2785 mm. No a zaujímavá je hlavne jeho váha, pretože na elektromobil 1890 kg je naozaj zaujímavá hodnota. V zadnej časti nové logo a síce starý názov, ale v novom šate s označením, že ide o elektrickú techniku, a keď otvoríme veko 5 dverí, tak zistíme, že kufor nielen odhalí krásny priestor 545 litrov, ktorý je na pohľad veľký, priestranný, ale hlavne hlboký, a tá hlbokosť odhalí to, že tá elektrická technika je hlavne pod prednou kapotou, pretože Scenic je prednokolka. Dizajnové zapustené kľúčky sa zdajú byť novým štandardom, zvlášť pri elektromobiloch. Z používateľského hľadiska vieme, že by sme sa tohto vedeli vzdať. Áno, vysúvajú sa samé, a keď sa nevysunú, tak takýmto spôsobom sa vlastne dostanem k tomuto patentu a vytiahnem si ju, ale niekedy sa to zasunie, keď nechcete, a potom ju musíte stať rvať. Ale keď otvoríme dvere, tak práve prichádzajú výhody tej novej elektrickej platformy, a to je úplne ploché dno, a to znamená, že nie len dvaja ľudia alebo tie dve spomínané deti tu budú pohodlne sedieť, ale tu vidíte vlastne posunuté sedadlo predné na moju výšku, a to znamená, že ja si za seba sadnem úplne krásne a pohodlne. Jediné, s čím mám trochu problém, je ako vždy, alebo častokrát na zadnej sedačke s výškou kolien, teda, že nemám kolena na sedáku, ale ja mám dosť dlhé nohy, takže deti problém určite mať nebudú, a takisto výborný je aj priestor nad hlavou, aj na moju výšku, dokonca s veľkou rezervou, a dostávame sa možno k veľkému highlightu. Strešné panoramatické okno jednak šetrí váhu a aj trošičku miesta nad hlavou, pretože nemá roletu, a poskytuje spôsob zatmavovania, ktorý sme už síce videli, ale tu je použitý iným spôsobom a inou technológiou, a musím povedať, že veľmi efektne to vyzerá. Funguje to úplne normálne ako každá iná panoramatická strecha, ako keby tam bola roleta, ale pozrite sa. Týmto smerom si ju zatmavujem smerom dozadu. Vidíte, funguje to po takých segmentoch. A to zamliečnenie je inou technológiou na základe tekutých polymérov.
a posunú ich molekúl. Ale čo sa mi páči, že oproti klasickej rolete, tým pádom viete dosiahnuť aj to, samozrejme, že ho úplne odtiahnete v úvodzovkách, odmliečnite, ale môžete si zvoliť aj koľko ho zatiahnete smerom odzadu, tak ako to býva pri roletách, ale naopak môžete aj zatmaviť prednú časť a odtmaviť tú zadnú, čo s normálnou roletou nedosiahnete. Takže toto sa mi páči. Toto je pekné. No ak som to sedenie vzadu chválil a v podstate to, že nemám stehná opreté v zadnom rade, na to som zvyknutý, ale že ma to bude čakať vpredu, to som nečakal. Dá sa povedať, že tie sedadlá by som chcel, aby sa mi dali trošku pridvihnúť v tejto časti, pretože čo sa deje teraz je, že ak chcem mať pekne stehná uložené na tom podsedáku, tak musím ísť relatívne až do úplne zadnej pozície so sedadlom a tým pádom mám aj vystreté ruky. Dobre, volant si viem dostatočne natiahnuť k sebe, takže ako keby možno v tej pozícii vodiča je to OK. Trošku viac mi to vadilo na pozícii spolujazca, kedy sa mi zdalo, že ten priestor na opretie nôh bol príliš blízko pri mne a ak som nechcel mať nohy takto, tak som sa musel naozaj posunúť až dozadu. To sa mi zdalo, že je možno následkom toho, že to je taká kombinácia SUVčka a hatchbacku karosériovou plus plocha, nízka podlaha. Neviem, ja by som chcel mať tie nohy trošku viac zapustené dovnútra, zvlášť potom, keď sa posuniem úplne dozadu, tak mám pocit, že ten interiér je úplne ďaleko odo mňa a som taký trošku stratený v tom priestore. Ale ináč, čo sa týka interiéru, tak materiálovo a aj dizajnovo na dojem sa mi veľmi páči. Možno, keď to chytíte, tak máte rôzne dojmy podľa toho, čoho sa chytíte. Není tu nikde použitá pravá koža, všetko sú to imitácie a práve Renault sa chváli použitím recyklovaných materiálov s tým, že 24% materiálov tu použitých je už recyklovaných a 90% je recyklovateľných. No a napríklad je to cítiť na tejto stropnici, ktorá vyzerá pekne, ale akoby na omak, keď ju stlačím, tak tam mám dojem nejakej takej krehkosti, nerobustnosti. Aj keď za jazdy zatiaľ ten interiér ani nevrzol a to sme sem prišli po takej trošku rozbitejšej ceste. Takže zdá sa, že zmontované to je pekne, dielensky spracované fajn. Niekde človek môže nadobudnúť dojem, že práve tá recyklácia tomu akoby na oko uškodila. Ono vyzerá pekne, ale na omak vyzerá trošku tak papierovo. Pred sebou mám 2 displeje, 12,3 palca uhlopriečka a 12 palcov. Tieto veci aj nie úplne rád komentujem a častokrát ich kritizujem, ale tu opäť pri Renaulte môžem iba chváliť. Aj čo sa týka vyvedenia tlačidiel, ktoré často používam, nemusím do nich chodiť do infotainmentu, ale aj integrácia Google. Naozaj s týmto systémom je radosť pracovať, či čo sa týka navigácie, hlasového ovládania, alebo celkovo toho spracovania. Dokonca tentokrát by to malo byť fakt optimalizované na používanie s elektromobilitou a to znamená, ten výpočet trasy zahŕňa zastávky, nabíjacie, kde si to môžete vyfiltrovať, akou rýchlosťou chcete, aby sa to nabíjalo. Zadáte si domáci bod, napríklad bod práce, kde máte nabíjačku a on potom s týmito bodmi kalkuluje a vašu trasu vypočítava a nabíjanie tak, aby ste mohli prísť do týchto bodov napríklad, že iba s 9% nabitím, to znamená, že zbytočne vás po ceste neotravuje, keď vie, že doma alebo v práci to nabitie dosiahnete. Zaujímavá situácia, 3 páky za volantom, multimédia, ostrekovanie, volič jazdných režimov. Takže ideme do Dčka a môžeme si povedať, čo to máme pod kapotou. Nie je to pri Scenicu vôbec zložité, sú tam iba dve výkonové varianty s 2 veľkosťami
batéria, tým pádom do jazdu. A na Slovensko bude dovážaná iba jedna z nich. Nebojte sa, bude to tá silnejšia. Takže 220 koní, v našom prípade 300 Nm a batéria 87 kWh, čo mu dáva papierový dojazd 625 km. Nezdá sa to byť úplne vycúcané z prsta, s takým dojazdom sme ho aj brali a vyzeralo, že sa tam aj držal, kým sme prišli takto do kopcov. Na to, aby ste dosiahli tento dojazd, potrebujete mať priemerku 14 kWh na 100 km, čo je ambiciózne, ale možno mimo mesta dosiahnuteľné. Papierovo tam by ste mali dosiahnuť 17 kWh, no a Renault to vidí trošku realistickejšie s diaľnicou, tam udáva 360 km, kde by ste mali mať priemerku 24 kWh na 100 km, čo opäť vidím ako niečo, čo sa dá dosiahnuť. Čo sa týka výkonu, tak na tých 1900 kg je to tak akurát, je to auto dynamické, možno nie až také dynamické, ako sme zvyknutí pri niektorých elektromobiloch, kedy to zrýchlenie vyslovene zatláča do sedadiel a celý čas tu, pozrite sa, keď brnkám takto po plyne, tak to tak netrhá veľmi s vozidlom. Toto je podlaha, čiže zbiera sa to, ale v podstate tak prirodzene. Lepšie sa to trošku správa v športe, respektíve agresívnejšie, kedy tá mapa je, vidíte, agresívnejšia aj na ťuk po plyne a samozrejme aj na podlahu. Vtedy je tá porcia zrýchlenia väčšia. Dobre, v najlepších podmienkach dosiahneme stovku za 7,9 sekundy a maximálku 170 km za hodinu. To znamená, že údaje v podstate štedré, nadpriemerné, tá dynamika vám bude stačiť. Ak chcete viac, tak musíte siahnuť po nejakých športovejších elektromobiloch, ale čo sa mi zvlášť páči pri Scenicu, že tá kombinácia toho výkonu je dobre zladená s podvozkom, ten sa pekne správa, cítiť, že to nie je až také strašne ťažké auto. Čo tomu pomáha je, že veľká časť tých 1900 kg, konkrétne 500 kg batérie je v podlahe, to znamená, to ťažisko je nízko, cítiť to, Scenic sa málo ponára, málo nakláňa. Je to podvozok, ktorý je možno trošku ako keby tvrdší, pevnejší, na druhej strane nie je nepohodlný. Čiže celkom dobre vyvážená kombinácia. No a riadenie mierne strmšie, pekné. Aj taká dynamickejšia jazda sa dá celkom precítiť. Je to príjemné. No a čo sa týka nabíjania, tak máme možnosť nabíjať 150 kW, to znamená na rýchlo nabíjačke z 15 na 80% za 30 minút a doma na 11 za 9 alebo na 22 za 5 hodín. A samotná batéria je opäť myslené na jej využiteľnosť aj v celom cykle životnom. Má 12 modulov, každý modul je vymiateľný a opravovateľný osobitne. A na týchto cestách to nemá problém. Uvidíme, či to nebude príliš tvrdé u nás, ale na španielské cesty by to bolo v podstate ako ušité. Neviem sa ubrániť dojmu, že práve aj tá pôvodná koncepcia Scenicu by dnes bola v kurze. Áno, keď si predložíme tie trendy crossover a elektrina, tak toto by nám asi ako analytikom vyšlo, že trh bude chcieť čo chvíľa. Auto je to spravené pekne, ten dojazd je tam naozaj slušný, zdá sa, že aj dosiahnuteľný. No a na Slovensku v 3 farebných kombináciách, teda biela, červená a šedá a cenovka 44 až 49 tisíc. Ďakujem za sledovanie, poďme domov, ahoj. Pozrite si rozšírenú verziu tohto videa bezplatne na garage.tv, kde sa naviac venujeme kríženiu prednej nápravy a keď dám podlahu odkladacím priestorom. V prednej časti by ich malo byť takmer 39 litrov, variabilite na zadných sedadlách, stojany na tablety, hlasovému ovládaniu. Please heat the steering wheel. Got it. Turning on the steering wheel heater. Navigácii 12 nabití, na nabíjačke strávim 6 hodín 26 minút. Bezpečnosti, toto sa vám načíta, ale aj kamerovému systému. Čo sú toto za obrazce a odkazy? Stačí kliknúť sem. Bude asi niečo
španielské, niečo po španielsky. Nejaké piktogramy.